Priamo v srdci Európy, na východe Slovenska, rozprestiera sa krajina nespoznaná, plná pokladov. Nikdy ste o nich nepočuli? Terra Incognita vám ich pomôže objaviť. Terra Incognita je program Košického samosprávneho kraja realizovaný v rámci projektu Košice – Európske hlavné mesto kultúry 2013, ktorý vám pomáha spoznať historické klenoty, svojbytnú kultúru i prírodné skvosty. Program Terra Incognita predstavuje možnosti turistického vyžitia v Košickom kraji prostredníctvom troch tematických ciest – gotickej, vínnej a železnej. Vínna cesta predstavuje stáročiami overené spolužitie človeka a prírody, zachované vo vinárskych tradíciách a spojené s ľudovými zvykmi i vrúcnou pohostinnosťou. V neposlednom rade dokáže uľahodiť aj tým najnáročnejším degustátorom a gurmánom. Železná cesta sprevádza návštevníka miestami, kde baníctvo a hutníctvo formovali dejiny i miestnu kultúru. V časoch rozvoja a slávy jestvovali ako záruka prosperity mnohých priemyselných odvetví na celom Slovensku. Gotická cesta spája miesta, ktorými návštevník kráča po historickej pôde nielen z hľadiska slovenských či európskych dejín, ale i s možnosťou návštev stredovekých kultúrnych pamiatok, ako pozostalosti neopakovateľného a vycibreného vkusu našich predkov. Pre ľahšiu orientáciu v kraji ponúka Terra Incognita 9 vstupných brán, ktorými návštevník vchádza na tematické cesty. Vstupné brány sú základnými tábormi s vybudovanou turistickou infraštruktúrou, odkiaľ návštevníci vychádzajú do okolitých cieľových miest. Cieľové miesto je mesto alebo obec, kde sa priamo alebo v bezprostrednej blízkosti nachádza návštevníkom vybraný cieľový bod. V cieľovom mieste sú k dispozícii niektoré služby, ktoré už v cieľových bodoch nemusia byť dostupné. Cieľový bod je historická kultúrna pamiatka, prípadne prírodný výtvor či iná zaujímavosť, ktorej význam programovo ladí so zameraním tematickej cesty. V okolí cieľového bodu sa ešte môžu nachádzať body záujmu, ktoré nemusia programovo harmonizovať so zameraním tematickej cesty, ale ponúkajú návštevníkom športové alebo kultúrne vyžitie. Ako to spolu ladí? Povedzme, že chcete navštíviť hrad Vinné. Ten je vaším cieľovým bodom. Terra Incognita pre hrad Vinné určuje ako vstupnú bránu Michalovce, kde sú dostupné všetky návštevníkmi požadované služby. Odtiaľ môžete prejsť do cieľového miesta, ktoré je v blízkosti cieľového bodu. V danom prípade je cieľovým miestom obec Vinné. A už vás čaká len návšteva cieľového bodu, teda hradu Vinné. Pokiaľ sa vám tam páči, môžete navštíviť aj body záujmu, ktorými sú rekreačné možnosti pri Vinianskom jazere. Takže neváhajte. Vstúpte s Terra Incognitou na miesta núkajúce poklady Košického samosprávneho kraja. Viac informácií nájdete na stránke www.terraincognita.sk.